Vandravý vandrak. Si myslel, že som lacný, že ho nedám oným, že ho nezarežem. Som ho zarezal jak svinu. Ježiš, Mária sa vygrcám, keď... A už je tu okej. No Jerguš, už som sa bál, že si tu není. A bol som si dať cigaretku, vieš. Cigaretku, okej. To mi nepodporujeme takých ľudí. Hej, žiješ zdravo. Ja žijem zdravo, Hej, hej. vy po nepečíte, no. Však určite to bola cigaretka. Kappa. Ty si jebnutý Zeusa. Nepoviem, kto tu bol, hej? Nepoviem ti radšej. 30 denne, 30 Aha! denne, no. Aha, že mu mierí, ma nemôžem vystreliť, ty kokot. Haló, haló! Doľava, Haló, dúfam, že nemám s Rusmi, čo nebudú vyprávať. doľava, doprava, rovno doľava, vieš. Kriste, tí dvaja vyprávajú. Oni sú toto hluchonemí. Dobre. Áno, granát, to som čakal. Dobrý granát. Okej. Okej! Merej v piči, chlapci, už vám merej v piči. Dva. Chceš to dvaja? Ojebuješ, že to longs. Okej, rekord. Ty si koko na šate sú, hovorím. Posledný šot. Dal mi, videl... Chlapci, už vidím, že to bude na piču hra. Videli ste, čo mi dávajú. Jednotku medzi dverami, jednotku na... Merej v piči. Trikrát sa nadýchne, do steny. Ticho, ticho, ticho. A daj si cigaretku. Ticho, ticho. Chlapci, už mám nervy, toto sa mi nemalo stať. Už mám 0,500, keď sa mi toto stane prvé dokola, už mám 0,500. Dajte mi do piče tú megu. Nervózny som nekokos už. Jebnutý je kokot, má report, to ma nebude dávať vo vzduchu. Čo som, parašutista ma dáva vo vzduchu. Má report. Aj vodka z Jura, to je jasný wallhack. Piči, to ste videli, len to aj ja viem spraviť. A RS si musí platiť 5 eur mesačne za kamarátstvo. Matúš, RS má každý mesiac fajčiť za kamarátstvo. Kanec, vitaj! Ja mám Ipo. Zober ho! On sa čakal, normálne tancoval tam, že... On sa tam krícal, jak on je hupačkár. Čiže zober Vipo. Zober ho! Vidíš? Chápeš, že som boli to? Ja som Oskar, chápeš s tým APčkom? To sa nesdá, ale ja som proste frajer. Kokot, ale my takto nič nespravíme, keď sa budeme kryť. Vy musíte zautočiť proste. My sme tu v piči, my sme tu jak v klietke. Ťahajte bica! Šup! Ahoj. B minus. B plus! Minus a plus! Lebo tam prišiel, tak ma tam vyguboval. Chápeš? My sme si... No, mám piči. My väčší nervy ľudia. Jeden short. Možno CT, možno. OK, dostal som jevu. Od buzeranta. Dostal som ju od buzeranta, chápeš? Minus, plus, plus, sa rozebaný Maťo. Kanec, takéto teórie, choď do piče s nimi. Do piče! Tam máš vzadu, Johnny Banán. Budeš preč? No ty si piči, papa Jerguško. Papa! Papa! Ježiš, ty si šťastný, nie si iba na grcanie. Máš report za šťastie. Nice! Bože, to je kokot. To kde plantol? Za tebou. Tam už som videl náznak paniky, že? Taký Maťo Citrov chytil. Tam bol náznak paniky, pozri sa na webku, kamarát. Teraz sa pozri na kameru, toto tam robil. Že tik, tik, Chceš to vypočuť, mi hodíš? tik. Tam bol náznak paniky. Jeden short. Nice. Trálong, bomba long. To ma kto mi dal, banán. Píte, Ľudia, dnes mi to fakt nejde. už je plánku. Dnes som hotový. Nie. Ale áno, ale áno. Ku krivi za krivá, bo. Kuko. Rýchlo! Toč. Fuck. Ešte neujebe. Čo si povedal? Čo už bude? Čo si povedal, že už mu jebe? Nie, že ešte ma ujebe. Skôr báčov ti dal. Niekto to ty jebka. Haha,
20 v jednom. Aha, trafil som mu kľúčnú kosť. Chápeš? Lebo on je z ony. Ešte aký to... 77 v jednom a 65 v troch. Mám to v piči vkurvenej. Nemal som v ruke zbraň. Nedali sme nikoho, chápeš? No, na co mi krabicu? Ty kokot, normálne 20 € vám rozdal oný Herberg, ty kokot. Gon' give it to ya. He